Pravidelné vyšetrenie materských znamienok alebo neurocelulárnych névov pomocou digitálnej dermatoskopie je dôležité kvôli včasnému odhaleniu rakoviny. Dokáže odhaliť tento melanóm vo včasnejšom štádiu alebo dokáže predstihnúť ľudské oko v diagnostike tohoto melanómu a v tomto prípade čím skorej, tým lepšie, lebo čím skorej, tým ten melanóm vrastá menej do tkaniva a čím je to hlbšie, tak tým je to bližšie k cievám a lymfatickým cievam. No a samozrejme, že už keď nastane prerastenie do týchto štruktúr, tak už môžu vznikať metastázy. Aké odporúčanie dostane klient po vyšetrení materských znamienok digitálnou dermatoskopiou? Ak to je v poriadku, tak stačí prísť o rok, keď sú tam nejaké dysplastické névy alebo rizikové znamienka, tak stačí prísť o 6 mesiacov, ale keď nie som si niečím 100% istý a je to na nejakom mieste, kde by vadila nejaká prípadná operácia, respektíve chirurgický zákrok, tak ten interval môže byť aj skorší, mesiac, 2 týždne. Napríklad, keď to znamienko je kryté chrastou, tak po 2 týždňoch chrasta odpadne a dá sa na to pozrieť. A ako sa dajú kožné útvary nezhubného charakteru odstrániť? V prvom rade chirurgia, tá umožní aj histologické vyšetrenie, čiže znamienko sa vyberie a dá sa ďalej toto tkanivo spracovať a následne sa pozerá a diagnostikuje pod mikroskopom, čo to presne bolo. No a potom sú to ďalej postupy, pri ktorých takáto diagnostika nie je možná. Vo všeobecnosti to môže byť aj zmrazenie tekutým dusíkom, no a potom laserové zákroky. Samozrejme, že pri najmenšej pochybnosti sa do toho laserom nesmie ísť, lebo tam to znamienko skončí vo vzduchu, teda vo filtri odsávačky a nie je možné to histologicky vyšetriť. Vyšetrenie znamienok digitálnou dermatoskopiou sa odporúča každému aspoň raz ročne a u ľudí s rizikovými znamienkami aspoň raz za pol roka.